Hello, hello, dobrý deň, dobrý deň. Chlapci und dievčatá, alebo milí námorníci a milovníci voľnej zábavy, francúzskych dedečiek a ostatných vecí, dneska si ukážeme takú minisériu troch hier s Ujom Le Fantaskom. Je to z modrého účtu, kde som sa rozhodol vyexpiť novú líniu francúzskych dedečiek. A tu by som len rád ukázal a demonštroval, že celé preexpovanie z osmičky na devinu mi trvalo 5 hier. 3 z toho vám hodím po sebe na... V tomto videjku uvidíte 3 hry po sebe, takže kto náhodou bude mať záujem alebo nebude vedieť, ako tie lodičky zahrať efektívne a čo všetko sa s nimi dá spraviť, tak snáď si to užije. Každá tá hra je... Dve sú skoro podobné, s mierne podobným výsledkom. Tá posledná je trošku iná. Každopádne budete to vidieť. Ja som to hral s Vojdom. To je teraz taký ten parťak na hranie. Super. Keď robíte videá, tak Vojdo vám robí takúto fakt ideálnu podporu. A ideálne podrží to, čo má podržať. Akože stranu a nepriateľa. Hej. Ticho tam. Boh vie, na čo myslíš za tou klavesnicou. No, išiel som do kepičku, pretože kepiček bodíky, ty to expíš, ja to expím, my to expíme a oni to expia, ale chceš body, mám to navlajkované. Je tam síce len obyčajná kamufláž, to znamená, že není tam žiadnych 400% expo za hru, čož je ale veľká škoda, byť tieto kamufláže, tak to samozrejme preexpím ešte rýchlejšie. Ako sa to stalo, pretože uvidíte na konci aj takéto pekné, krásne skore. Akým spôsobom to funguje. Tým, že nie som spotnutý, ja mám väčší spod ako všetky ostatné dedečka v hre, takže to je... Francúzske dedečka sa vyznačujú tým, že fakt majú obrovitánsku rýchlosť. Veľmi silné a rýchle torpeda, aj keď nie s najlepším dosahom. Ale dá sa s nimi torpiť versus vlastné odhalenie. Minimálne teda s Fantaskom určite. A tie delá majú silné, ale reload je pomalší, aby to nebolo moc ako keby prebustené, takzvané OP. Na to ale dostanú francúzske DDčka, lebo majú vlastne v sebe ten reloader na hlavné zbrane. To znamená, ako náhle ho stlačíte, tak počas nasledovných 15 sekúnd prebíjate polovičný čas. To sa fakt používa na tie súboje vy versus iné DDčko, kedy v tom momente ste fakt ako keby lepší vy a za ten čas, kedy vám ide ten reload booster na hlavné zbrane, by ste mali nepriateľské DDčko rozkúsať. Vo väčšine prípadov je to vážne tak, že ten proste Fantask alebo celkovo tá francúzska línia vďaka tomu ťaží práve z toho reloaderu. A pokiaľ expíte za normálne okolnosti lodičku, tak samozrejme vy chcete nahnať čo najviac bodov, čo najviac damage, urobiť nejaké killy, spraviť tam niečo, aby ste tých base expo, to znamená základný expo na konci hry, mali čo najviac. Pretože v tom prípade sa vám všetky tie bonusy, ktoré máte v podobe vlajk a kamufláže, zanásobujú. A tie sa vyrátavajú z tých základných expov, ktoré v tej hre spravíte, takže pokiaľ expíte, tak treba sa fakt zamerať len na robenie takých tých úplne tých ako to poviem, najziskovejších vecí, ktoré v tej hre dokážete mať. Ja som sa tu snažil, ja som to len kepol a hovorím si, zoberiem King George a budem ho torpiť. A vidíš, jak to dopadlo, proste ten King George doslova urobil jednu otočku, už nie je, a to ja som ho netrafil ani jedným torpedom. Do tejto chvíle mám nulový damage, pretože som nechcel strelať, nakoľko som vpredu za mnou je dosť veľa lodí vrátane našej lietadlovky. Tu proste King George proste normálne chcípol, kompletne vybavený, ja som tu neurobil nič, hovorím, tak to je super. Konečne prvé výstrely na Baltimora. Tam sa veľmi nechceš prestrelovať, ešte s tým, že asi tu bude niekde DDčko, pretože Akatsuki bolo spotnuté na opačnej strane mapy. Je to vidno takom v pravom spodnom rohu, že Akatsuki je proste na opačnom konci a ešte jedno DDčko tu niekde bude poletovať určite. Vojdo tuším povedal, že je niekde spotnutý, takže mám taký dojem, že Vojdo ho tu potom niekde videl alebo niekde sme ho tu našli.
Ale to je práve ten základ. Ty keď nevieš, kde je DDčko, ktoré ťa môže nasvietiť a to DDčko má za sebou nejakú podporu, tak v tom prípade to není úplne najšťastnejšie riešenie, že by si šiel si dať súboj ty versus enemácké DDčko s tým, že v podstate on bude mať podporu a ty nie. To už bolo také, že len tak akože vystreli zo strandy, pretože ja potrebujem sa dostať akože trošku ďalej. Kagero teraz je vidno, je, kde je hore. Ja som sa akurát Vojdu pýtal, že či teda to zvládne. Pretože predsa len ten Kutuzov nemá až taký brutálny rýchly reload. No a hlavne Vojdovi akurát už skončilo hydro, takže ešte ja hovoril, že no tak to je super. Ak si hovorím fajn, tak vy to tam snad dáte a ja konečne sa môžem začať venovať tomu, čo tie francúzske DDčka dokážu robiť s bitevkami. Je pravda, že ja som 8 a Dunkirk je 6, ale nakoľko ja mám svoju ultra rýchlosť, tak tie torpeda vo väčšine prípadov fakt dodžnete. Dodžnete väčšinu leteckých útokov, pretože ste obrovský rýchli. Jediný, kto vás dokáže fakt poriadne trafiť tými raketami alebo bitevníkmi na lietadlovke, sú len ako keby tí lepší lietadlovkári, ktorí fakt vedia, že to majú predmieriť hodne pred vás, kým tie rakete vypúšťajú. To isté v prípade dopadu bomba podobne. Torpedami triafať francúzske DDčko je v podstate hodne veľký kumšt. Hodne veľký kumšt. Pretože tam treba toto trošku stíšim, možno tie výstrely, je to trošku mocnejšie. Je to hodne veľký kumšt, trafa to tými torpedami, pretože to musíte fakt extrémne predmieriť. A to DDčko musí byť doslova do písmena zamerané na nejaký cieľ, aby ste torpeda nevšimlo. Keď som ešte tú líniu testoval, keď sa vydala tá lajna, celá tých francúzskych DDčiek, tak to som tedy hovoril, že vy ako náhle máte aj ten boost a idete nad 50 uzlov, tak v prípade, že to hráte na tú maximálnu vzdialenosť, tak tá maximálna vzdialenosť robí práve to, že enemáci majú obrovský problém vás trafiť, ale to sa týka maximálnej vzdialenosti, to znamená 13 km, hej. A v prípade, že dojdete pod 10 km, to je to, čo bolo aktuálne aj vidno v tejto hre, ako náhle dojdete aj pod 10 km, tak ten Dunkirk napríklad nemal absolútne žiadny problém s tým, aby ma triafal. Pretože už ste v podstate tak blízko pri ňom, že negujete tú vlastnú rýchlosť a to je vec, na ktorú sa treba dať obrovský pozor, že aj napriek tomu, že idete možno rýchlo, stále to ale neznamená, že ste nesmrteľní alebo že ste netrafiteľní. Je to fakt ideálne ísť na maximálnu vzdialenosť, pretože napríklad taký, a to stále som hovoril vždy v prípade Vustra a podobných tých síce rýchlopálnych lodí, ale lodi, ktoré majú fakt neuveriteľne pomalé granáty, tak napríklad taký Vustra vás nebude mať ani na zameriavači na obrazovke, aby vás mohol trafiť. Ten si doslova bude musieť odzumovať na vás ten pohľad a to vás v žiadnom prípade netrafí, pretože to bude musieť dávať na 25 sekúnd do plusu. A to akože keď máte 25 sekúnd, kým na vás reálne doletia tie šely alebo tie granáty, tak to akože budete trikrát na inom mieste. Toto bola presne ukážka toho, že ma triafal normálne, ako keby možno ma mal zameraného s tými lietadlami, ale práve to, že tie rakety trafili ako keby len zadnú časť lode, znamená, že som pre neho moc rýchly a to je práve to, že nenameril úplne dopredu. Nepredsadil doslova ten výstrel. Toto je ten fantask, v tomto sú tie francúzske DDčka veľmi, veľmi zábavné. Pokiaľ máte radi ako keby rýchlosť, taký ten akčný spôsob hrania, nie je len takéto niekde pozaostročekové kempenie a čakanie na situáciu a príležitosť, tak tá celá francúzska lajna je fakt super. Ja myslím, že som to okomentoval úplne podobne, hlavne keď ešte mám niekde staršie videá na Mogadora Klebra, kde fakt tá lajna bola, vtedy to ešte len vychádzalo a ja si tuším, pamätám, a teraz neviem, či toho Mogadora alebo Kleber, ale som tam vytrhol celú Hakuriu nepriateľskú, ktorá ma nevedela ani za toho boha dropnúť a ten bol úplne nešťastný z toho, ale je pravda, že vtedy tie lode boli na testovaní aktuálne, takže tam veľa hráčov bohužiaľ nemalo predstavu o tom, že čo ste za DDčko a tým pádom tá Hakuriu nevedela. Dneska samozrejme už tí lietadlovkári, ktorí tie lietadlovky hrávajú pravidelne, vedia, akú máte rýchlosť, už to vedia aj normálni hráči, že pokiaľ strieľate na francúzske DDčko, ktorému sa valí z komína ten šialený veľký čierny dym, tak to znamená, že je v booste, že ide šialený rýchlo a treba proste tie strely dávať
ďaleko viacej pred neho, aby ho to trafilo priamo na tú loď. Bohužiaľ, mechanika sekundárok je jediná, ktorá ignoruje akúkoľvek vašu rýchlosť, takže to je trošku divné, ale je to tak. Ja samozrejme, toto je dedečko, ktoré by malo obstreľovať týmto spôsobom všetko možné, čo tam vidí. Ja mám výhodu takú, že aktuálne všetci sa fokusujú na Vojdu. To je práve ten spôsob, prečo s Vojdom čelo. Rád robíte videá. Vojdo priláka na seba tú pozornosť nepriateľa. Ty si tam postupne budeš pofarmovať. Toto je presne vidno, ten reload, ktorý tam proste je. Ako čakáte skoro 5 sekúnd na to, aby ste mohli vystreliť. Hej. Kým sa tam dostanú tie strely, kým sa tam dostane čokoľvek, ako trvá to. Preto je dobre používať ten reloader, toho ale nemáte zase tak často. Ja som mal obrovské šťastie, že som to našiel hneď v prvej hre, lietadlovú loď. Pichnutú a zaparkovanú. Ono ani nejde veľmi o to, že je to šesková lietadlovka, skôr ide o to, že je tam 40 000 damage zadarmo doslova, ak sa hovorí. Takže tu som absolútne ako keby spokojný. Ja som jej dal hečkami niečo, tým, že v podstate broce, tak som sa rozhodol pre APčka. Torpéda v dosahu, takže to je vybavené, to už padom len pofarmím. Bohužiaľ, tie torpeda, bude teraz vidno aj tá mechanika torped, je niečo, čo je strašná halus v tejto hre. Pretože ja som poslal dve sádky torped, ktoré mieria presne na stred jeho lode. Ja som dal reloader preto, lebo už tam ostávajú posledné tri živé lode, takže už by som aj tak nemal na čo veľmi použiť. Toto už len doslova je vidno, ako teraz prebijam, že tie zbrane sa prebijajú proste 2 sekundy, takže toto je práve ten zmysel. A pozri sa na rozpil tých torped. Jako keby nebol do farmenia, keby nemal toľko HPček a závisel na tom môj život, tak by to nedopadlo veľmi dobre. No, toto je taká skôr fakt komentovanie trojer po sebe je možno trošku väčší záhul, keďže sa jedná o jednu a tú istú loď, ale ja by som to možno videl ako takú pomoc pre niekoho, kto sa rozhoduje, ako sa s tým hrá, aby nevidel fakt len jednu jedinú hru a pokiaľ niekto si ešte doteraz nespravil tie francúzske dedečka, tak možno rozmýšľať, že či je to dobré, není to dobré. A predsa len keď dá človek replay s jednou jedinou hrou, ktorá bola síce super extra podarená, povedzme nejaká, tak si potom myslíš, že aké je to strašne super a aké je to ľahké s tým hrať a podobne, ale možno tá hra potom nezodpovedá tej realite, aká nastala, alebo taká, aká je tá priemerná realita. Takže ono je možno bude dobré pre niekoho sa fakt pozrieť na to, ako to celé skončilo a dopadlo. My sme skončili takto, toto bola prvá hra a to je práve tá krása, ktorá stíha nádheru. XP za túto hru sú 26 800 a 23 900 fríčiek. Mám XP po tejto hre. To je osmičkové dedečko s troma killmi, troma capmi a 86 000 damageom. Mať tu ešte v lajku, mám tu aktuálne že 100% plus k základným expom v hre. Ešte existujú kamufláže, kde sú 400% na XP. Tá by bola úplne ultimátna, pretože v tom prípade by toto narastlo krát 2, to by bolo akože neskutočné. Samozrejme base XP tam boli celkom slušné, preto hovorím, že ako náhle máte dobré base XP, z nich sa odvíja ten zisk práve tých základných expov a fričok. Takže toto bola prvá hra, ktorú sme hrali. Tá dopadla úplne pekne. Ja som v podstate mal fakt ďaká tej lietadlovke, tá lietadlovka mi fakt v prvej hre veľmi pomohla. K tomu 600 600 kreditov v kreditoch. Je to v podstate úplná pecka. Ja možno rovno prejdem simultálne do ďalšej hry, aby sme to mali v podstate hodené tak nejak jednoducho. Takže ja vám skúsim teraz zrobiť len taký preblik, aby sa nemusel striať na novo celé video. Hodíme toto šup. Ja si toto len pustím samozrejme replay číslo 2, ktorý už nabieha. Ten už tam nabehol, takže replay už je vidno aktuálne. Čuduj sa svete a všetkému. Počkaj, nechcem mi to prehodiť obrazovku. Vy tú hru vidíte tam, ale ja ju nevidím na hlavnom monitore. Čo sa tu, blieť, spravilo, blieť?
No. Tak, už ju vidím. Hej. Druhá hra, úplne zo strany nás hodilo Vojdozor a Mogami. Hodilo nás na tú istú mapu, jak cez kopírak medzi šeskami a osmičkami. Musím povedať, že to ťa poteší, keď máš matchmaking, že ty si ten top tier, tak to sú veci, ktoré ťa fakt tešia. Mňa teda jednoznačne určite. Pokiaľ sa o tom akože bavím, pokiaľ to chcem preexpovať a podobne. Takže pre mňa samozrejme ako hráče je lepšie byť top tier ako nejaký low tier a nechať sa farmiť a podobne. Výsledok z minulého bol 86. V tejto hre uvidíte koniec, ale podobný matchmaking, fakt veľmi veľmi podobný. Dedečka majú 4, vtedy boli 2 a 2, teraz sú 4. Takže my s Vojdom chceme ísť ako keby na stred. Francúzske dedečka, možno som nepovedal v prvom replay, francúzske dedečka nemajú smoky. Takže preto majú aj vyšší spod a všetky tie ostatné veci. Oni nemajú smoky a nemajú taký ten základný reload. Ale videli ste to pri farmení tej lietadlovej lode, že ako náhle potrebujete dať ten reloader, tak fakt stačí. Nemáte heal. To je, healy v podstate majú dedečka, keď nerátam nové európske, ktoré došli pred pár mesiacmi v podstate, alebo x mesiacmi, tak healy dovtedy mali dedečka len grožové ako ruské, potom Chabar Taškent si to mohli vymeniť na miesto smoku a heal dostal ešte Daring ako britské dedečko, neviem či Utlanda mi healo, teraz nespomínam Utlanda, veľmi nahratého nemám popravde, ale asi možno by mal mať, keďže väčšina 90 ako keby vždy v tej line ten heal má ako Daring Jutla možno, ale určite to má Grožik, určite to má Chabar Taškent, si to vedia vyhodiť. To znamená, že Francúzi bohužiaľ ten heal nemajú, takže aj napriek tomu, že sú gunboatové dedečka, to znamená primárne určené na strelbu z hlavných veží, nie na torpenie, preto nemajú ten, preto oni sú úplne opačný spod, majú ako keby Japonci majú veľmi dlhé a silné torpeda a najmenší možný spod v hre, Francúzi to majú úplne opačne. Toto bude práve ukážka toho, ako sa dve dedečka šupli do Dčka, dve dedečka do Dčka, to je inak ako, mohli si vybrať aj iný cap do hovada. Vidíte, že už som spotnutý, to je môj veľký spot, ktorý mám a ja teraz neviem, čo je proti mne, pretože idete do toho capu a jediná vaša výhoda je tá rýchlosť, že vám to neutečie. Vidím tam Benzna, čo je o osmička, ako ja, je tam Gepard je dedečko takisto francúzske, ale oveľa nižšieho týru ako som ja. Ja som samozrejme sa v rýchlosti snažil poslať torpeda a popozerať sa, že či idem strel na Geparda alebo nie. Nakoľko sa Benson zasmočil, tak pre mňa bolo ideálne počkať si na ten smoke. Vidím, že mi to pomáha náš galant. Ja som stlačil reloader, teraz to bolo vidno, ak som ho potlačil s tým, že budem teraz strelať Geparda. A samozrejme tým, že smoke zakrl mňa, zakrl aj toho Geparda. Torpeda som poslal, tie torpeda, ktoré idú od Francúzov, sú fakt rýchle a fakt silné, takže to bolo jedno a to bolo druhé, hej, dokonca tretie, pre istotu. Takže Benson rovno potorpený. Keď sa ospravodňoval Ujo Kolonel, že ma trafil, ale veď to nevadí. No a teraz bohužiaľ už ten reloader ja mám minuty, čože pre mňa veľká škoda, chvála Bohu, Gepard svieti. To ešte došiel od Geparda torpeda, taký mierny dodging. A bude vidno teraz tie bomby, ktoré v podstate mu budem dávať. Teraz si zoberte, že by som mal ten reloader pustený v tejto situácii, keby som si ho bol ušetril, tak v podstate doslova toho Geparda rozšupujete za chvíľu a rozšupujete nielen jeho, ale akékoľvek iné dedečko, pretože toto je fakt ako keby extrémne silné diela majú tí Francúzi, čo sa týka dedeček. Tuto absolútne super funguje s nimi. Začiatok pre mňa úplne ideálny, jedno dedečko vytorpené za full, druhé dokúsané celkom slušne. Hovorím si, smolčík od Bensona, ten ma pokrie, škoda, že nebolo v okolí nič, čo by sa dalo ešte pofarmiť, pretože na New Orleans sa ako dedečko nechcete ísť veľmi, to není úplne ten spôsob alebo ten cieľ, ktorý si chcete vybrať vopred. Tu si hovorím, že vidím tam bitevčičky, ktoré by som mohol takzvané violovať, dojsť k tomu nablízko a pustiť tam torpedka. Tam ale stále je ten Orleans, Vojdo je tam s tom Mogamkou. Vojdo akorát povedal, že on si uvedomil, že nemá na tie Mogami 155-ky, ktoré sa tam normálne vozia, tie základné dela, pretože ich je 15 a lepšie, ako keby sa s nimi farmia aj bitevky a hlavne dedečka, je to väčšia pomoc ako tie 203-ky.
a Vojdo bohužiaľ tam mal 203 namontované spätne, takže tam to nedopadlo, ako keby Vojdo sa snažil zahrať čo najlepšie. On, ale on to tak robí v každej hre, takže ako Vojdo je fakt výborný hráč. Ja čakám na tú Amagi, či mi vyjde takým nejakým spôsobom, aby som ju mohol dofarmiť a pofarmiť. Ja som ju tam pustil vopred torpeda, že kde asi tá Amagi pôjde. A tu som si pustil reloader v domnení, že teda všetko bude fajn. Amagi samozrejme zahorela, ale zrýchlovala. Takže moje torpeda ju komplet mysli, to vám hovorím rovno. Toto je aj to, že aj keď sú rýchla na tieto zle, tak to mysne. 7-1 mám spot. Hej, to znamená, že ja automaticky budem proste svietiť, pardon, mám menší spot. Á, 6-4, sorry. Ja som teraz bol v inej lodi. A dívaj sa, čo mi robí tá magi. Toto mi dala jednou salvou. Toto spravila moje lodičke. Hej, jedinou salvou hečkami. Presne preto je tu ten replay prvý, kde som skoro nemal damage v sebe, a druhý replay, kde bohužiaľ, ako pre istotu, mi ostalo 1900, aby mi nebolo ľúto. V tejto chvíli a v tejto situácii už nechcete doslova robiť to, čo ste robiť chceli. To znamená, to dedečko je super vtedy, keď viete obšťastňovať ľudí tými hečkami, a viete ich farmiť z tej väčšej vzdialenosti, ale máte k tomu tým pádom tie HPčka, ktoré vám to dovolujú, a tým pádom si môžete dovoliť dostať aj nejakú ranu, pretože viete, že nebude za veľa. Takže to vydržíte. Bohužiaľ, po takejto morde od tej Amagi, ja len čakám teda na ďalšie torpeda, či mi nabije, a s tým, že idem poza skalu, tak možno ešte párkrát akože by som rád vystrelil. Takže spätný chod, aby tá Amagi bola ešte raz spotnutá, a spätný chod na to, aby som si ešte možno postrelal. Amagi už ide smerom dopredu, takže to je jasné, že ju nevystraším od mojich torped ani omylom. Takže bohužiaľ, toto už proste nebude ako keby nič svetoborného. Tá hra, nebojte sa, tá hra bude pokračovať, aj môj damage, ale toto už nemyslíš nič, to už si len fakt dávam bacha na to, aby som to Amagi vedel ako keby minimálne zapáliť, pofarmiť trošku, a celý čas, ono to není veľmi vidno cez ten replay, ale som v zoome a dávam si pozor, či náhodou netočí dela do mňa, preto to mám ten ostro za sebou, aby ma náhodou druhýkrát po mne nevystrelil, alebo tretíkrát, respektíve v jeho prípade, lebo už mi nechal toľko HPček, že keby ma fakt po mne bol teraz šupol jedno, dve hečka, prípadne pár APčiek, a boli by preleteli priamo do mojej lode, tak aby som automaticky dohral. Momentálne situácia nevyzerá úplne, že najšťastnejšie pre nás a pre tento tým, pretože máme dva kepy, ale hore je GDčko, ktoré naháňajú v podstate šiesti. My tu síce naháňame Amagi, ale ja im s tou Amagi veľmi vďaka HPčkám neviem pomôcť. Viem, že týmto smerom, ktorým pôjdeme, Mexiko, hovorím si, že pokiaľ ma tam stretne to GDčko, tak je po mne. Toto je situácia, že ešte som poza ostrov, tak ešte skúsim nespotnutý, kým nesvietím, ešte si postrela to Amagi, mám dostal skoro 13 km, alebo niečo mierne nad 13, takže skúšam ešte pofarmiť Amagi, aby tam minimálne chytila nejaký ohník alebo zahorila, pretože to je to, čo chcete, to je proste. Táto hra je bohužiaľ tak nastavená, buď dokážete APčkami strelať v prípade, že máte dobrú ráži diel versus enemy, to znamená máte ráži, ktorá enemáka penetruje, tak mu chcete dať citadelu, pretože to je najviac. V prípade, že nemáte ráži na to, alebo veľkosť kanónov na to, aby ste v podstate ho penetrovali na citadelu až, tak sa snažíte trefať nadstavby, aby ste mu zobrali čo najväčší podiel tých APček a dali mu čo najväčší damage. A v prípade, že nemáte APčka, ktoré sú schopné urobiť niečo takéto na väčšiu vzdialenosť, tak musíte automaticky prepnúť hečka, a celá tá hra je založená na tomto princípe, to znamená, vy sa snažíte doslova niekoho zapáliť za všetkých možných okolností a počasia, aby vám ten damage nahorel, a hlavne v prípade, keď máte vyvlajkovanú loď, ono je to vidno na tej lodičke 90 vlajk signálnych, tých signálov, ktorých tam mám narvatých 4 plné, komplet, hej, narvaté všetky možné, ktoré som na tom určite mal. Sú tam narvaté, takže som si to šetril na pre-expy, než ešte niečo pre-expím. No a vy v tomto prípade, samozrejme, tak ako v minulej hre, potrebujete urobiť čo najväčší damage, to znamená čo najviac vyhnať hore tie base-expy,
takže kepovaním, zabíjaním dedečiek a fakt robením toho základného damage'u. A keďže už ja nemám toľko veľa HPček na to, aby som si mohol dovoliť nejakú YOLO akciu, že príde mi niekde na blízko a povedzme, že to sa tiež dá robiť, že zoberete ten boost, pôjdete okolo ostrova, viete, že je tam nejaká bitevka, počkáte si ju a normálne na ňu doslova vybehnete s tým boostom a vypúšťate tam torpeda, ale vo väčšine prípadov by to mohlo dopadnúť aj tak, že zomriete, pretože tam budú aj iné lode, nelen jedna bitevka. A ja už bohužiaľ nemám HPčka, aby som si dovolil vôbec takýto manéver. Tu aktuálne som smeroval dole na to Mexiko, že stále ho nevidím, vôbec netuším, kde to Mexiko je. Podľa minimapy bolo spotnuté na H1, naposledy odsedy ho nikto nevidel. Hovorím, tam je väčšina lodí, keď ma nájde GD, bude mať veľký problém, GD má lepší spot ako ja. Chvála Bohu, GD sa objavilo hore, medzi našimi loďami. Hovorím, tak to je moje šťastie, pretože s mojimi HPčkami koniec. Podľa výstrelov bolo jasné, že je tam Mexiko, ktoré sa odhalilo, akože čo, chvíľka na to. Don Cannon, to som sa ešte smial aj vtedy, Don Cannon. Ja samozrejme kepiček, pretože kepiček sú bodiky. Tu si mierne spomalím, ono je to aj vidno, aby som z toho kepu nevyletel predčasne. Samozrejme s tými torpedami na 8 a tým spotom 6-4 sa dá niečo robiť, ale je to ideálne, keď tá loď ide do vás, nie od vás. Na lode, ktoré idú od vás, potrebujete dlhšie torpeda. Alebo musíte ísť šialene blízko, aby nestihol utiecť. Samozrejme teraz ten boostik. Boost demeteur a už ideme. Ideme, letíme za Mexikom. Horná kontrola situácie. Dve edemacké dedečka proti trom našim bitevkám. Obidva naše križníky ostali dole. Takže edemacké dedečka by v tomto momente mali mať ako keby ľahšiu robotu popravde. Tej Akatsuki práve zabilo Vladivostok na ničivý úder, tak toľko k tej ľahšej robote. Ja viem, že mám 8-kilometrové torby, pozri sa, a čo urobí to Mexiko? Normálne. Ľudia, toto sú niekedy pozície, kde sa vám zastaví rozum. Hej. Mexiko podľa tohto ukazovateľa vlastne skoro stojí na mieste, ale mu dochádza doslova ako keby motor. Ja nespotnutý, aby o mne nevedel, keďže stojí na mieste a neuvedomil sa, že vedľa neho to kepovalo dedečko alebo niečo, tak ja nespotnutý som pustil torpeda a schválne točím od neho preč, aby som ostal nespotnutý, pretože to je ten základ, aby ste nevystrašili vlastnú obeť, ktorú chcete vytorpiť, tak ju nechcete vystrašiť. A samozrejme v tejto situácii, kedy tie torpeda sú od neho fakt, akože kilometr to už môžete urobiť, ale kým k nemu letia, tak nechcete. Veľmi veľká pomoc pre mňa, že Mexiko popapalo rovno tej torpedka, takže hneď dám behol aj damážik. A v tomto prípade vidíš, ja už som ďalej nestrelal, zasa chvíľočku, pretože Mexiko ma nevidelo, dostalo len torpeda, ja mám fakt minimum HPček, takže toto je na strašne ako keby halus, že v podstate chcete si urobiť damage a chcete alebo nechcete strelať. Potom si hovorím, že pome na to, lebo tak akože Mexiko už bolo po uhasení, po oprave a pozri sa, aké RNG som dostal. Rovno dostal z prvého výstrelu dva ohne a po chvíli dostal tretí. Ten človek má opravu z floodingu. Kompletne opravená loď a dostal do mňa tri ohne, takže to je proste úplne super šťastie. Mne tam ešte po ňom strelal, neviem kto z tej pravej strany. Mexiko proste nestíha ani len otáče delať, ja schválne nejdem smerom do kepu, idem od kepu. Tu som ho zhasol, aby mi dohorel, aby mi to nevyžrali. Tak. A otáčam sa naspäť. Zas som to urobil zo zákrytu, takže máme 3 kily ako v minulej hre. Čo je fajn. Už tentokrát je tam damage už o 10 000 väčší. Mám pred sebou jeden kepiček zasa, aby boli tiež 3 kepičky. Plus dedečka nejaké dobuchané. Ono sú to super hry. Toto bola fakt, toto boli rovno dve hry po sebe. To bola hneď prvá hra, toto je hneď druhá hra. A dokonca potom nasledovala aj tretia a potom už som si povedal, že už to replo odkladať nebudem, lebo to už nebudem mať ani ako natočiť. Takže toto boli hneď prvé dve hry pre istotu, keď to preexpujete. A fakt vám to pomôže, veľmi, veľmi, veľmi vám pomôže mať tam tie vlajky, pokiaľ ich máte. Pokiaľ ich nemáte, odporúčam fakt ľuďom robiť tie eventy, kde môžete získať tie špeciálne vlajky, ako je Leviathan, Skilla, Hydra a podobne. Pretože ako náhle chcete expiť nejakú loď, tak je maximálne príjemné, pokiaľ dokážete v hre, ako ja som v minulé hre nahral dokopy asi 52 000 expov vlastne, keď to zoberete dokopy.
a 52 tisíc expo nahrať za jednu jedinú hru je proste úplne šialenstvo a je to maximálne prínosné a vy nebudete musieť tráviť s jednou lodičkou proste mesiac hrania, ako to bývalo po starom, aby ste dostali niekam ďalej. Fakt to dokážete preexpiť za pár hier, celý jeden ten týr úplne v pohode. To sa bavím o tých vyšších týroch samozrejme, pretože tie nižšie týry dokonca preexpíte po jednej hre pri takomto počte expov, keďže potrebujete nejakých najprv 40, potom 70 a podobne tisícov. Takže to sa fakt dá preexpiť v podstate okamžite po jednej hre. Na týchto vyšších týroch od 7 do 8 alebo od 8 do 9 už to trvá dlhšie a samozrejme najväčšia štrka je od 9 do 10, čo je úplne logické. Takže vy pokiaľ sa dokážete dopracovať na tú top tierovú hru čím skôr, tak tým príjemnejšie je pre vás potom aj to XP, nejaké by ste strávili chvíľku, väčšiu chvíľku možno na v podstate na týre 9, tak automaticky vám to až tak nevadí, nakoľko ste tie 3 preskakali. Mne tu skončila, tuším, nejaká vlajka, mám dojem, nejaká vlajka už tam odišla. Každopádne zasa 22 base expo, 19500 fričiek, absolútne príjemné. To je ako zasa 40 tisíc doma, dokonca ešte viacej base expo, ako bolo predtým 2300. Takže mne tu skončila bohužiaľ nejaká vlajočka. Zasa pofarmených len pár vecí a pár lodí, žiadny extrém, ale kreditov 680 tisíc zasa v čistom. Takže to je práve tá kombinácia toho. A dnes to vidíte, že ja som v tej hre, ono tie hry ani nevyzerajú také, že by som v tej hre úplne urobil dieru do sveta. Určite sú hry s fantaskom, ktoré budú 200 tisícové, určite také niekto má. Dá sa to úplne v pohode, v podstate z toho nastrelať. Alebo v pohode, keď máte k tomu jenom ako prispôsobených, ale toto určite nie sú nejaké damage rekordy. Toto je, dáme ešte to tretie videjko, toto je skôr taká tá ukážka toho, že jak pekne a rýchlo sa dá doslova preexpiť lodička, keď to proste potrebujete a jak krásne sa v podstate to dá celé bez problémov poprehadzovať bez nervov, doslova bez nervov. Úplne ideálne, odporúčam, pokiaľ hráte sami, je to trošku ťažšie, ja fakt odporúčam, vo všeobecnosti odporúčam hranie v divízii, pretože pokiaľ expíte spoločne, tak si spoločne aj pomáhate. Pokiaľ si zoberiete všetci lode, ktoré sú rovnakého týru, tak si dokážete fakt veľmi pomôcť. Po dvoch hrách, kedy som hral s Vojdom, k nám došiel človek, s ktorým sa ešte stále nebavím. Vtedy už som sa s tým nebavil, takže toto došlo, že či sa teda môže pridať. Ja som teda bol ticho, ja som to radšej nekomentoval. Tentokrát samozrejme sme dostali, toto bola hneď tretia hra, hovorím, dostali sme matchmaking, ktorý je práve opačný, aký bol doteraz, sme boli 6 8, hra to vyhodnotila, že ste moc OP. Na tých 6, moc to ťaháte, moc to vyhrávate, takže nech sa páči do 10. Tentokrát je to ako event má, pretože lietadlová loď, Republika, Kurfürst, Izumo, Tirpitz, Vladivostok. A Vladivostok, Tirpitz sú lode vášho týru, takže poviete si OK, lenže do toho oni majú v divízii lietadlovku, je to skladný týr. A pod tým začína peklo. Minotaur, Hindenburg, Kronštát, Baltimore a do toho Shima s Kagerom. Kagerovi vy ste ustreláte na diela, tam problém s Kagerom na dielách není. Problém s Kagerom je v tom, že váš spod je 6-4, jeho je 5-4. Takže on vás kilometr dokáže spotiť, takže pred vami chvíľku môže utekať. MDT je takisto, Marine Division, ten turnier, takže tí sú hodne dobrí. Tak tí pre istotu sú tam ďalší, to ešte Repa a Kronštát a Shima dokopy pre istotu. No a tým pádom toto je ako brutálny matchmaking. Doslova, po tých dvoch hrách, kedy človek si povedal, jej hra má top tierové dedečko, tak teraz som dostal hru, ktorú akože, no kámo, tak teraz budeš potrava pre nás. Jako zahral si to moc akože poľahko ti to išlo. V tejto situácii, ja vám poviem rovno, nechcem prezradať, čo bude nasledovať, ale do kepu som nešiel, pretože francúzske dedečka sa hodia do kepu, len v prípade, že ten kep je ako keby máte tam priestor, kde sa skováte v tom kepe a ja by som do tohto kepu musel nacúvať a kryť sa poza ten ostrov, kde je ten kostol alebo ten kaštiel, tam kde sa aktuálne pozerám, s tým, že v podstate neviem, čo je na Bčku a neviem, kto ma tam môže triafať, lebo ide tam fakt triafať z toho Cčka aj podobne a neviem, kto tam všade vojde, hovorí, lietadlovka tam nenasvietila ešte v podstate akože okrem toho minotára, čo vystrel, nebolo vidno nič.
žiadne DDčko tam nie je, tak si hovorím, pôjdem spotovať týchto chlapcov, lebo tu budú určite za skalou, väčšina ľudí tu býva za skalou, ale ma skúsim ich vytorpiť, čak mám 6-4 spot, 8 km torpeda, skúsim to tam pretorpiť, že pokiaľ oni tam budú stáť, alebo tam stáť nebudú. Normálne som sa vysral na kepovanie, na všetko, vidím, že váčku už niečo je v tom kepe, samozrejme ešte nikto nevie nič, pretože keď si šteníte minimapu, tak DDčka absolútne, divaj sa na tú minimapu. Tam není žiadna posledná pozícia nejakého DDčka, ty proste nevieš, ktoré DDčko tam je. Vidíš naše zao, ako aktuálne ide smerom do kepu. To je Neoson. Nepochopíš. Lodi som našiel za ostrovom, ako som predpokladal, pretože fakt väčšinou tam tie lodi sú. Dokonca v kepe teraz je vidno Kagero. Takže bola dobrá a správna voľba moja tam neísť, pretože Kagero by ma bolo nasvietila vzhľadom na to, že tu zrovna títo divizníci vrátane letadlové lode a Minotaura a dokonca do Bečka ide čumakom Baltimore, to na tej minimape vidno. Tak to by som samozrejme akože veľce rýchlo chcípol. Aktuálne vyhodnocujem situáciu takú, že ako náhle pošlem torpeda na Hindenburg a potrebujem na ňo aj ešte 2 km, aby tam vôbec došli, tak vyhodnocujem to tak, že ako náhle to tam pošlem, budú vedieť, že tu som a tá letadlovka na ni proste naklikajú tie dve nemacké bitevky, nakliknú vlastne letadlovke, že tu nás torpí tento typek a tým pádom podnám ho nasvietiť a ja bohužiaľ chcipnem, tak si hovorím, trošku si ich ešte odídem, prípadne kúknem, kde je lietadlová loď ako taká samotná. Medzi tým naše ZAO, samozrejme váčko, akože dá sa chciplo na krivé nohy. Dokonca keď si pozriete tú značku tej mŕtvej lode úplne, tak je to úplne prikepe, ona bol úplne na milimeter prikepe. Takže toto sú situácie, ktoré absolútne nechápete. Ja si ďalami kontrolujem týchto typkov, ktorí o mne netušia. Oni sú spotnutí, ale možno strelajú, možno o sebe nevedia. Každopádne o mne v tejto chvíli nevedel nikto. Ja som ich stále svietil. Môj horný damage je 38-39, už to tam nabieha, to je práve ten spotting damage. Toto je situácia, ktorú veľa ľudí považuje za veľmi neférovú, pretože pokiaľ robíte DDčko a robíte ten torpedoborec, alebo hráte ho spôsobom presne týmto, že chcete nasvietiť nemacké lode, tak vy za túto vec nie ste absolútne odmeňovaní ničím. V podstate to je váš mínus, že to robíte. Vy strácate svoj čas spotovaním niekoho iného a vás tá hra neodmení ani väčšími expami, ani nejakými väčšími prínosmi za niečo, nič proste vám tá hra nedá. A ja ak som ich obchádzal, tak je nemacká letadlovka rovno, že ako si chalám povedal, že veď v pohode pretlačíme tú stranu, takže idem bližšie, pretože chcem si nafarmiť damage, no samozrejme ako, tak ja rozmýšľam, ktorého budem torpiť prvého, na to sa mi objaví Uošokaku, tak ako je vám úplne jasné, že síce akože dedečko, ktorý ide po lietadlovke prvé, ako není úplne že najšťastnejší nápad. Lietadlovke samozrejme v tejto chvíli už došlo, čo sa deje, pretože každý lietadlovkár to vidí, že keď je spotnutý a sa mu rozsvietí vlastne lietadlová loď, tak je absolútne evidentné, prečo sa mu rozsvietila lietadlová loď. Ja mám samozrejme vypnutú protilietadlovú palbu, už svietím normálne na spot, takže už ma je vidno. Tým, že ma je vidno, tak už lietadlovka vie, čo má robiť. Tirpic už na mňa dáva sekundárky. Jako celé zlé, nepríjemné, spotený až na prdeli, hovorím, no dobre, tak skúsime to zrušiť lietadlovku, je to dosť ťažké v podstate torpenie lietadlovky, ktorá je ešte v pohybe. Samozrejme reload booster, aby som tú lietadlovku čo ma došupoval. Bohužiaľ neopravujem sa, pretože ako, čakáš, čo všetko na teba ešte dopadne. Prvé torpeda, bum, tam dostal len dve, druhé torpeda, bum, lietadlovka vybavená. Je to osmičková lietadlová loď, možno by sa to nezdalo v tom matchmakingu desinovom, že je čo tam po lietadlovke, ale pred ja ako osmička, pre mňa lepšie, že tam tá lietadlovka nie je. Šokaku nado mňa hodilo stíhače jedny normálne, druhé vyleteli automaticky z lode ako obrana podpora. Takže aktuálne je nado mnou niekoľko lietadiel, do toho samozrejme Šokaku chodí a zhadzuje mi tie torpeda. Toto je to, čo som povedal v prvej hre, že áno, väčšinou sa tým torpedám v pôde vyhnete, ale nie vtedy, keď vy sa snažíte kryť pred inými loďami, všimnete si neskoro to torpedo a to torpedo ide doslova vám za ryťou a dokonca v takom debilnom uhle, že za normálne okolnosti by nemal šancu, aby vás trafil. Samozrejme on robil to, že on vedel, že má 2 minúty stíhačky ešte hore a bude ma svietiť, tak ma svietil pre jeho kamarátov. Ja sa snažím utiec čo najďalej, pretože teraz znižujem tú šancu, že ma trafia pri plnej rýchlosti. Samozrejme druhýkrát už tie torpeda v pôde dodžnete, pretože ako prvýkrát to fakt bola skôr náhoda, ale veľmi veľmi nepríjemná náhoda, pretože nakoľko nemám heal, tak nechcete nechať sa trafať pre Boha za žiadne okolnosti. Tu si hovorím, že možno konečne aspoň dožijem. Na to ešte stále letí, vyhodil ďalšie stíhače, ty vole, vyhodil vedľa mňa.
Hovorím, toto je úplne v prdeli, samozrejme som odhalený, pretože francúzske DDčka majú oveľa vyšší spodok vzduchu ako iné. Takže bohužiaľ, ja som bol odhalený. Šok ako, len sa preletel, hej, nedropol ma, len sa preletel, ponechal si tie lietadla vo vzduchu. Takže ja sa teraz snažím len pozostreľovať rýchlo tých pár stíhačov, čo sú nado mnou, idem, odchádzam preč. Fakt, ty vole, ten typic tej sekundárky, hovorím, normálne strely z normálnych lodí sú v podstate dodžnutelné, sekundárky nedodžnete. To, čo robil ten letadlovkár, divaj sa, normálne predsadil tie torpeda, ako som povedal, že keď ste dobrí, tak ich fakt predsadíte dopredu a vidíš, ako som sa im vyhýbal na poslednú chvíľu. To je práve to, čo hovorím. Keď je niekto dobrý letadlovkár, tak vie, kedy to má urobiť. A netrafil ma len preto, lebo som si to fakt všimol skôr a rátal som s tým, že tam letí s tými lietadlami. Teraz Minotaur sa ma snaží kosiť z toho stredu mapy. A no, najlepšie na tom je, že vy im zabijete lietadlovú loď. My nemáme v podstate ani jeden keb kepu Yoshima. A to, čo sa stane, je to, že väčšina lodí sa otočí na chvíľu do vás, pretože samozrejme nikto nechce mať DDčko za zadkom, ako to je úplne základ tej hry. Ja si hovorím, že fajn, tak som si zabil lietadlovku, mám 54 000 demico medzi desnami. Hovorím, a teraz čo akože vymyslím, pretože ako bohužiaľ náš tým, keď sa pozrite aj na tú minimapu, tak ten tým, ktorý mal brániť tú pravú stranu z nášho pohľadu, domácej základne, alebo toho nášho spawnu, ten C-čkový cap, tak celý ten tým sa kompletne stiahol a utekol preč. Nasačkovali sa dole pod Ačko, kde ani to Ačko nemáme capnuté, lebo je tam jedno Kagero. Čože takisto ako nepochopiteľné, že máme lietadlovú loď a stále tam to Kagero v podstate žilo, že to je ako... Toto je práve to, čo je zlé na tom, tá lietadlovka proste, keď nerieši prvé Kagero a rieši kraviny. Tu bolo vidno, že tá lietadlovka lietala na opačnú stranu mapy a tam dropovala teraz neviem koho. Ja sa snažím vychytať toho Minotaura, že sa mi dostane až do torped, pretože sú 8 km, mám tam kilometr rezervu. Nebudem strieľať v žiadnom prípade, je tam aj Izumo, je tam aj Minotaur. Toto je, a hlavne Minotaur by ťa na túto vzdialenosť totálne rozmlátil. On rozmláti tými APčkami všetky DDčka na túto vzdialenosť. Ono, aj keď sa to možno nezdá, že by vám nedával priamy damage do broadside, tak ten Minotaur vám dokáže kompletne zničiť ďalej aj torpedomety na šupu. A tu si hovorím, že snáď by to toho Minotaura mohlo pekne trafiť. A nič. Hej, to je... Hovorím si, to mohol byť Minotaur, tak nič. A pekne to tam išlo, len ako nevydalo. Ako není každý deň rimba somba, rozumieš tomu? Na Kronštát odým výstrel. Republika kapitán Hodenherz, Big Ronko. To je klan, ktorý má veľmi divné niky. Ja mietečka nemám rád, oni ak boli ešte po starom. Ej, nemám rád, lebo nás porazili vo finále, ktoré sme nad nimi kurva vyhrávali 2-0 a oni nás potom porazili 3-2, to otočili. Mohli sme mať bez výhry celý turnaj, a teda bez prehry. Boli sme úplne krásno jazda celý čas a nevydalo. No samozrejme, tuto dostáva Republika Torpedos a rovno vedľa nej je proste Kronštát. Ja mám teraz taký dojem, že pustil radar a neviem, či pustil radar už v tejto chvíli, alebo až keď zbačil torpeda, ale došiel radar. Aha. Tak ja som dokonca vystrelil, tak to si zober, tak ja som bol drzá svinia. Ale moja drzá sviniačina aj tak bola fajn, pretože ja si chcem nafarbiť damáž a môj damáž je podstatný. Repa spapala 4 torpeda pre istotu. Repa 4 torpeda, takže už mám pripísanú na svojom konte v tejto hre jednu lietadlovčičku, jednu republičku. Kronštát do mňa napálil jednu bombičku a za chvíľu pustí radaríček a ja sa budem krčiť za tým ostročičkom, pretože ja zhasnem toto, ja teraz si pamätám, až teraz pustil radar. Chvala bohu, on pustil vo chvíli, keď ja som zašiel za ostrov. Takže som si proste doslova prečkal ten radar poza ostrov, teraz to je vidno. Hovorím zlatý. Ne. Mohol ten radar dať kedykoľvek, v podstate, ale ja som dovtedy svietil, možno teraz čakal, že ja vidím poza ostrov. Tak tu som si v tejto chvíli povedal, že kámo, tak ja ti teda poza ostrov nevidím. A Evžen tam niečo vytrpil. Ha! Hej! Dneska je kosa! Na zdravie, ďakujem pekne. Dneska je tu taká kosa, jak hovado. V Čechách vraj dneska nasnežilo, to je jedno, je vypnuté počasie.
Ešte aj v Alpách, že mali na dielku snehu, no ale musím komentovať. Tu bol Kronštát a ja som sa fakt snažil aktuálne zdrhnúť do prdele. Ten Kronštát bol tak nastratý na mňa, že nechce ma tu nechať, že išiel proti mne. Ja toto, čo som spravil, považujem ja osobne za chybu. Ja som mal ostať za ostrovom a mal som si na to debila počkať. Ja som fakt dorobol, toto bola moja veľká chyba, pretože toho Kronštáta ešte trafím síce, ale ja som sa snažil ísť na neho pôvodne na jolo, len nakoľko mám také hapečka, tak si nebudem čakať ako keby s týmito torpedami tak dlho dovytáčam ho, lenže toto je to, čo som si neuvedomil, že ten Kronštát ako náhle sa otočí, tak mi automaticky dodžne všetky torpeda a to potom, čo mi narával tú bombu z tých zadných veží, tak samozrejme mi ma odebal za skoro 2 litre a aktuálne už vidí len moje torpeda v podstate do Kronštátu z tej spodnej strany a toho trafilo len jedno, to znamená, ja keby som toto bol zahral lepšie, ešte som si mohol zahrať, pretože buď si počkať na Kronštát poza ostrov, čož keby bol normálny, samozrejme tam nepríde, alebo pustiť torpeda fakt neskôr z jednej strany a vyskúšať sa dostať bližšie, pretože on vám tie torpeda proste dodžne, keď je normálny človek križníku, on ráta s tým, že tie torpeda dokáže proste dodžnúť. Tá hra bohužiaľ pre nás nedopadla dobre, tam bola prehra, to asi nemusím ani ďalej riešiť túto hru, pretože ono, ja som tu ostal ešte pozerať, ako naši dopadnú a dohrajú. Tam sa už toho neudialo bohužiaľ veľa, pretože fakt nemáci mali aj kepy, mali aj body, nám tam začala potom kapať jedna loď za druhou, naše bitevky naháňali v Hindenburga, čo ho nevedeli zabiť, nikto neriešil tú Šimu, potom to Minotaura, tam nikto nevedel do trafy, tam to bolo hodne, hodne zúfale a myslím, že ten Ripple už celkovo má čas dostatočný, 45 minútový, takže toto sme prehrali, ono to skončilo v podstate tak, ako to asi vidíte na tej obrazovke, to aj skončilo. Takže ja by som tým pádom tú hru nechal do pozadia tako, ako bola. Výsledok bol nakoniec fakt ten, ktorý ste aj videli, to znamená takýto výsledok. Bohužiaľ tam už došla aj nejaká tá vlajka, to znamená aj napriek tomu, že síce bolo to super dobre skore s damageom, alebo takéto lepšie. Vlajky došli, expo po prehre, je tam síce 1400, ale ako keby to bola osmička versus desiny, to znamená tam je to zvýšené. A vidíte, ako dopadli Kronštátiaci, Jemnitiaci a Týráci, hej, tam to zase poťahalo vraj Izumo. My sme bohužiaľ, u nás to nebolo takéto šťastie, to bolo naše záloho, ale tak to ono v podstate je jedno, ako hrajú ostatní. Vyhráte sami pre seba. Ja som si pofarmil zase ako keby len 3 lode. Tá repa zo Shokaku hodne pomohli a tie kredity sú zvýšené, pretože samozrejme to je na základe toho, čo v tej hre spravíte, takže síce máte viac kreditov, ale má menej expov. A to je to, čo vás zabolí, pretože pri tejto hre, keby som mal, v tejto hre by som aktuálne mal tiež nejaký 2200-2300 expo, byť to výhra. Samozrejme, tie základné base expy by sa premierli do celkovej skúsenosti aj základných, aj samozrejme fríčkových, tých voľných. Takže je to taká smola. Každopádne, po tejto hre som hral ešte dvakrát a mal pre expenu loď celú, len to už hovorím, tie dva replay už vám tam dávať nebudem. Toto je len taká malá ukážka toho fantaska, že keď náhodou niekto bude chcieť hľadať taký ten gameplay trošku dlhší a niekto si možno bude chcieť vychutnať tie francúzske dedečka a ich umenie, čo tu dokáže robiť, že niekedy nad tým netreba ani veľmi ako keby lamentovať a dá sa s tým zahrať pekne, dajú sa s tým robiť aj pekné veci, aj nejaké YOLO veci, tak je to také hodne, hodne zábavné a no, je to fakt ako príjemná aj s nimi, takže toto berte ako takú malú ochutnávku a možno dojde nejaké video ešte potom z devy nového Mogadora, niečo nové, možno z Klebra, keď sa tam dostanem, lebo teraz som zase hral Rankedy, tak nebolo zase kedy dorábať z túto lineu. Chcem to s tým ešte do peču, pretože bude z toho ďalší super kontajner. Tak, díky moc ľudia za pozeranie, díky moc, že máte toto. Nezabudnite si dať odber, pretože keď si nedáte odber, tak určite niekde niekomu zomre škrečok. A my sa budeme počuť pri nejakom ďalšom videu na YouTube. Keď vás napadne akákoľvek vec, ktorú by ste chceli vidieť takto nejakou okomentovanú a prejdenú, kľudne mi to napíšte do komentu, ja kľudne robím video na vaše želanie, stačí to napísať verejne niekde, aby som to spravil. A vidíme sa buď na streame, alebo na YouTube počujeme, takže díky moc všetkým, želám pekný deň a dúfam, že ste mali príjemné pozeranie. Zatiaľ, papi kipa.